Poďme mi ale hore na 2F. Na party a 2F konečne. Po dvoch partoch konečne. Zbieraš aj vodíky? Ja to nemám zbierať. Aha. Už som sa naučil vyhýbať sa, hej? Skoro. Bám a konečne pokračujem druhé poschodie. Čo tam bude? Wow, party! Vidíte? Na našej dvoposchovej večernej party sekcia A. Prosím, pomôžte si s hociakým jedlom, žičo. Čo to nás robíš? Potichu. To som ja, hacker. Nikto ty prišiel, ale som to ja. Stále downloadujte. Čo mám downloadovať, ty hovno? Čo máš tu za jedlo? Myška. Dobre, a ty čo? Tento chlap podhovorí každému na party, že je hacker. Neviem, čo robí s touto informáciou. To sú nejaké vytečení typkovia. Áno, kráľovna je pravo, má pravdu. Posielam error report. Tu je čo, fajočka? Nemôžem súhlasiť viac. Send error report. To sú zase divné rozhovory, Miška, čo? Ja som Maximilian, stojím nad všetkými ligami, nad všetkými ostatnými myšami. Toto je nejaká master myška, hej? Iba Nubert, je furt nad mnou. Toto je druhá najlepšia myška a Nubert nad ňou, to je Nubert? Nubert ide dopredu v svete. Dobre. A je tam parochňa. Dobre, Nubert, výborný, ďakujem za info. Tu je čo, posledná večera? Kľúč bomba. Aha, mám si vybrať, ja neviem, nevidel som. Kľúč na prvýkrát! Easy. Aha, bolo to asi jedno. Jak na to kúkam, bolo to asi jedno, ideme ďalej. Ale toto je už kráľovnina robota. Ďalšie obrazy. Tento ale strela hore, alebo čo? Utekaj. Tu treba kliknúť. Easy. Tu sú dvere s nápisom. Izba bola zavretá kvôli kitchen vermin. Čo je vermin? Háveď! Kvôli kuchyne háveď, to isto myši. Ty čo tak stríľaš, plameňobeň máš, ty vole? Tento je prečo obratený, ale pohode, keď nestrieľa, tak je dobre. Ideme ďalej, uhni. Dva života, to je nič. Tu treba ťuknúť. To načo? A už sa otvorilo? Ja to sú druhé dvere, jak idiot. Spomínal najprv semka, tu je jedna F. Čo je tu napísané, uo? Naľavo skratka na jedna F. Peť. Čo tam máš? Tu je kľúč. Mám ho, toto je kľúč. Už som ho pripravený. To je demencia. Ja som tak vedel, že to bude tá knižnica. Toto je cool. Toto je dobrá vec, dobré skrátky. To sa mi ľúbi, žiadne výťahy. Skrátky fajnové. A ideme semka ďalej, hej, do dverí. Nie do kuchyne, ale do... Jak tancujú a koľko tu jedla. 1, 2, 3, 4, dobrý deň. Kuchyňa je zaplnená háveňou. Vedel som, že mám dokončiť vyhadovanie všetkého toho syna, ktorý tam bol. Oni sa boja myši. Myši sa mne vyskočia. Aj keď... Pálí ma to. Toto je demencia. Myši. Ja nenosím parochňu. Demente. Ja milujem tento demente moment. Ja a myši. To čo sa stalo? To čo je myšacie kolečko, Mouseville spins into you. Chytíme ich. Proste chytíme C tu trap. To koľko ju je? Preboha. 30%. To koľko myši tu doma je? Oni ovládli miesto kuchyňu. Sme gripable, je nás veľa. Jak svatopulkové prúty je vás veľa. Tak si myslíš, že ma zervete ani náhodou. Dívaj sa. Catch. A teraz dúfam, že viac ako 32%. Či? 22, tak to bude na 4 krát, ty vole. Rolujeme tu v rýchlosti myši. Ale úplne easy útoky majú. Ja som degeš. Beriem späť to, čo je. Preboha, ideme znova. Koľko ich pochytáme teraz? Bam! Asi, koľko percentá? 38. Rolling around. No, ukáž sa. Myška a do toho super útok. Pohodička. Rál sa jej to nevydržala. Nevydržal. Už nejde catch toto, iba catch tuto. Act. S action, čo ja viem. Malá pasta, už iba taká, toto bude nadlho toto, ale chlapci. 20%, zrazu máme 100% merci. Je moje, ďakujem, ale stále sa rolujú a stále rýchlejšie to, čo je. A keď zrazu... Dajme to ven, došla tá bičovateľka aj na mojej strane. Čo? Ona sa o to postarala, ona ich zbičovala, ja skapem. No čo vy? Ďakujeme za pomoc. Otvoríme tie východné dvere, konečne. A ty čo? To páli, páli, ako sa o toto dostanem dole? Kráľ nás pripravuje na fajnú hostinu. Je príchod hostí. Rozmyslám, či tí ľudia vedia jesť taniere. Čo bude hostina s prázdnymi tanierami, alebo čo, nevadí? Každopádne máme odblokované, díva sa na to uhyby.
ďalšie dvere do kuchyne. Ktorá je nejaká moc veľká. What the fuck? To čo je za izbu? Preboha! Veľké dvere hore, obrazovky sú tu a prázdna miestnosť. To je dobrá hostina, no? Prázdnič na kúsok. Ideme hore, hej? Bam, halo? Je to zavrelo. Čo budem robiť s touto veľkou prázdnou miestnosťou? A vítajte v mojej extravagantnej večernej... Čo je bonanza, prosím? Bonanzi. Neviem, čo to je. Oh, shit. Iba jeden z týchto delicióznych tanierov má kľúč. Som si istá, že hľadanie bude veľmi taká chytlavá až nákazlivá hra šanci. Ako dofanka máme veľa na všetky tieto? Jesus Christ, Jesus Christ, dopomená to. Jak poznám túto adventú hru, tak to bude ten posledný, tento. Chyba, výsledok kľúč nebol nájdený, takže sa vzdávate? Čo? Všetky tieto taniere sa zase znova zmixovali? To nemyslíš vážne. Po troch pokusoch sa to všetko preháže. To jak mám... To... Ty si retardovaná. Hej, Chris. Nie je tu nič iné, čo môžem spraviť. Ja neviem. Ja budem hrať a čakám, kým mi oni povedia. No, znova pomiešame. Chyba. Hej, a teda čo mi povedia? Však poradte mi. Ja neviem. To čo je za stračku? Tak keď mi nepravíte, tak ja neviem, čo mám robiť. Aha. To čo bolo? To čo bolo? On nemá nohy tento z toho, to čo bolo? Ha! Hej, je tu niečo pod týmto. Ajajaj. To je tam je pes! Ha! Neskúšaj utiec, ty malý! Ha! Hej, počkaj chvíľu. Ha! Ha! Tommy! Toto je cool. A ja to vládam teraz? Áno, ja to vládam. Juhuu! Toto je strašne cool. Ja milujem túto horu. Pecka. A je tam. Je tu kľúč. Musíme iba. Oni ho rozbili. On sa zlomil. Chodori ti za to horou. Oh, toto bolo super. Možno mínus tej do očí bijúcej deštrukcie, čo? Poďme, Chris. Sme skoro na treťom podlaží. No, a teraz zablokovalo, hej? Toto bolo dosť cool a divné, ale ľubí sa mi to, poďme ďalej doľava najprv, aj keď ja chodím vždy najprv doprava, tak ideme najprv doprava. Vidíte, že nie z toho, to čo je? Supreme, tam bude značkový Supreme a tam hore to je pre Morča nádoba, alebo pre Lancerovho tatka. Nemôžeš to použiť bez Throne of Gods? To je, čo je Throne of Gods? Ideme doľava, hej? Wow, ideme na to, ja som tak vytešený z tohto, to čo je na koleskách toto? Ha, som to rozbil. Svač Link. Som na stráty. Dobre, tak poďme na to. Ten už je žltý. Takže toho dolného treba ochladiť. Zuzka spárne tohto a Ralsej o polovicu ochladí toho druhého. Ízičko, ja už to viem rád túto horu. Bam, bam, 100% všetci a ideme na to. Trošku nejaké špeciálne jedlo pre mňa. Tomu sa vyhneme. Ja už som profesionál, dívaj sa na mňa, pane bože, ja som úplne profi. Jedeš, a sú het. Ďalšia váza, to už ani nezlovím radšej. Nikto už nemá s tým problém, či čo tu, koľko je dverí, ešte aj doľava sa dá ísť dve dvere. Tak ideme postupne, hej, nech nič nevysneme, tieto sú čo? Preboha. UFO? To čo je? Tak ja zomrem. What the fuck? Chodori ti. To ste druhé dvere, hej? A čo keď dám všetky dvere? A nechcem skapať, tak tu zomrem takto. A láka ma na všetky úpa. Ale oni odchádzajú tí úpa postupne, hej? Počkaj, vystrelajte sa a ísť do niti. Chcem dať všetky. A asi skapem. Lebo to sú také riadené strely postraté. Dívaj sa, ja už zomieram. Posledné 4. Skúsime to rýchlo dať, hej, ale zdrháme. No, aha! Otvoril strešnú čas a je tam glow shard. Dúfam, že niečo strašne zácne, bo skoro som skabal pri tom. To nie je vôbec ten takýto item, pretože čo je to glow shard? Čo to robí? Shimmering shard. Jeho hodnota stúpa každou kapitolou. Čo?
Čo? Dá sa takáto vec? Čo si? Dobre, ideme ďalej. Chcel by to ale nejakú viezdičku, lebo skápem. No skúsime to prežiť, hej? Mám, dobre, to som dal tu hore, čo je? To čo je tam kráľovná, alebo co? Musíme sa to tomu nejakú únuť, výborne, chcem tu už ale viezdičku, potrebujem viezdičku, preboha, ty ma na tretie poschodie, už teraz skápem. Teraz skápem! Nie! Ne... Preboha. Poď. Poď už do ryti. Nená sa... Čo? To žere! Suska to zrala! To bolo za hovna! Prežil som to s 8 životmi. Poď už do paka. Ďalšie knižnice. Je tu kniha o preventing backtracking, to je čo? Ježiši, toto čo je zas? Chris, Zuzka, rád vás to vidím, nezranených. Teraz, poďme to urýchliť. Aha, ona sú čaká vlastne a ja už vlastne to už nie idiot, už mám rád, zabudol som. To čo je? Tadiaľto, je tá tajná cesta na strechu. Tu môžeme konečne oslobodiť Lady Noelle. Okej. Okay. Aha, to bol ten plán. Poďme, Chris. Nejdeme. Chris je... Chris, ty a tvoj lokaj. Lokaj, aké slovíčko. Musíte odlákať kráľovnu. Povie Zuzka, iba my dvaja. Okej, keď povíš. Cool. My musíme odlákať ako kráľovnu. Chris, ty si o mne myslíš, že som tvoj lokaj? Ja idem na zvýznam slova lokaj. Je šlachtický uniformovaný sluha. Haha, som výrazí, kto oddane slúži svojmu chlebodarcovi, prísluhovač. Haha, nemyslím si to o tebe. Čo, ty si o mne myslíš, že som viac ako lokaj? Sa neposer z toho, hral sej. Viedička, konečne, nedá sa ísť už naspäť. Zuzka odišla do knižnej diery z Berlim. S naplnením silou knižných dier. Máme životy, hej, a ideme do lava. Čo je tu za kinečko, vážený? Aha! Richard stvoril fontánu a tento svet. Možno už viac powerful, mocné ako kráľovna. Preteraz. Ten červený čo povie? Kráľovnu, veľmi zaujímalo toto video poslednú dobu. Kde Knight Richard vytvorí fontánu jeho vlastnou rukou. To súvisí s tými farbami, nie? Toto je, ja neviem. Toto sú cybercity najzabavnejšie home videos. Ha! A tento čo? Toto je dnešná večerná zábava. Jak v tým vole bez servítky. Najprv sa načeríš a potom večerná zábava. Počul som, že to z rodiny fontány. Elegantné meno. Je to video niekoho, kto vytvára divný taký slup dymu. Nie je tu moc dymu a je ťažké povedať, kto to je. Zaujímavé. Divné. Ale už sa blížime niekam podľa mňa nakoniec. To musíme však. Ja tu budem mať 10 hodín, dvojnásobne dĺžka, ako má byť. Tu sú dvere a tu ešte cesta doprava. Ideme sem najprv. Lava v hajzli. Ja skapem. Socha Merliho je narvaná v hajzli. Obzrel si sa dozadu na nápis na dveriach od kúpeľne, od záchoda. Má to siluetu Berlio sochy. Check out, neviem čo znamená, to robí, keď ideme z hotela. Toto je cool, ako narvaj do hajzla. Žiadny problém tu. No problém, Ír. Cool. Dobre, ideme do... Keď to dokončia tu? Čo to robí? Čo to je ten debilko, čo hral toho kamoša? To je divné, ideme semka, tu je čo? Veľké jazero, plné kyseliny. Oh, myslíš, bazén zadarmo? Naučíte sa ho milovať ako rodinu? Prečo to tu máš? Je to zdroj energie pre môj mansion. A je to sranda piť. Pravda. Dovidenia. A ako máme prejsť cez toto? No však je tu páka dáka, nie? Labuť došla. Toto asi funguje. Wow! To pozadu ľubičko niekiaľ. Čo? A taká divnična tiež, zaujímavá. A na takéto isté labuti som bol v Prahe. Vidie oča vlog možno do konca roka. Na takéto labuti, čo si? Tam majú na tom Dunaji pražskom takéto labute. Poďme na to. Toto je kula, môžem to ovládať. Tak poďme dole, tu nejaký domček. Teraz musíme rozmýšľať, ako odlákame kráľovnu. Strašne som teraz odlákaná. Ona nás sleduje, môžem to vystúpiť, či čo? To je tá hudbička z Pokémona, alebo také dáč, strašne sa mi to ľúbi.
Odlakám kráľovnu. Cool. A to prečo to modré? What the fuck? Nič sa nedá robiť? Toto je zrak Pokémon. Normálne je také... Domčeky z Pokémona. Čo sú tieto malé domčeky? Iba tropické dedinky pre mojich hostí. Nestihol som to prečítať. Ako sa mi to zmestí? Sa proste... Počia z tej kyseliny? Čo? To je celé mestečko. To je kula, tu je hrad. A tam je most. A ďalej si domeček a ja ho mením na modrý. Neviem prečo. Neviem, čo to robím. Chris! Zober ten banán! Chris, nespraví, čo povieš. Potásium? Kde je to potásium? To ste mi písali, že je to niečo, čo obsahuje banán vraj. A kde je banán? Bereme ten banán, ja ho zoberem. Ja ho zoberem. To je dobré, Chris. Je to pre teba dobré. Potásium? Ideme stále ďalej po krásnom kyseliničnom jazere. Také odveci zas. Modré je to, aj toto bude modré. Vyzerá, že ideme do tunela. Tento není modrý, prečo? To je nezmodral. Tak pomeral do tunela, no. Vrátiť sa nedá už. To čo je tu za paprču? Tam vás nepustí, či? To je asi konečná. Je tu niečo, čo blokuje cestu. No som si všimol. Možno musím dať nejakú cestu, ako toto obísť. Alebo get rid, ako zbaviť sa toho, nie? Veľká ruka. Musí to byť strašne cool, byť pohľadka niečím takýmto veľkým. No, to je cool, ale musíme ísť hore asi jedine. Toto je strašne divné, celé kyseliničné. Tu je koniec. Nič tu nie je. A doprava? Snad tu bude cesta. Aha, je. Mostík dokonca. Aha. Ja, ty meníš cestu. To je cool. A ti ukazujú, aká sa zmení. To sa mi ľúbi. Teraz tu neprejde. Ja vlastne modrým prejde, červeným neprejde, že? Aj červenými, aj modrými prejdeš? Červené spraví červené a modré spraví modré a už chápem. Aha. Takže najprv pôjdem semka. Tu je taká dlhá cesta do ryti zas. Ale sem ešte nechcem ísť, to čo je tu dole? Som ešte nevyriešil vľavo, čo je. To je strašne veľké toto. Počkaj, toto, takto, tuto. Toto spraví tuto, môžeme ísť semka. Toto nerobí nič, ale musíme ísť hore, takto, tuto. Týmto otvoríme toto a týmto... A teda by som sa chcel vrátiť hentam. Tak počkaj, najprv hentoto. Najprv musím zrobiť toto. Teraz sa vrátiť. A dať na druhú stranu, to sa mi ľúbi takéto minihry. Je to také zaujímavé, bo mňa to baví. Bam, máš druhú a môžeš ísť semka. Tá fuk, ale jak sa dostaneš na ten hrad? Tam nemáš žiadny spojovník, vidíš? To možno na to prídeme neskôrši, ideme ale semka. Tu sa jedá ísť, ideme tuto, tu je čo? Drahí hostia, všimnite si, že naše myši sa zmenia smer na každej križovatke. Boli špeciálne ručne vybrané pre vysokokvalitné otáčky, užívajte si. Ty vole, lavohlam, povedá to bam. Našli myšky, našli $1. Nedostal si, ty si nedostal nič. Výborné. A vždy pôjdu tam. Na každej križovatke menia smer. A potrebujem ich dostať domov, hej? Tá počkaj, týmto ovládam toto. Ale tým nemením žiadne križovatky. Však toto je v kyseline, tým mením mosty. A ja sa nemám ako dostať. Počkaj, oni to berú ako križovatku, aha! Tak poďme to jednoduché potom, tak potom dáme... Toto sem a urobí to, že bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Počkaj, a dáme to sem. Bam, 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 bam. Bam, teraz by mali ísť do toho druhého domčeka, si myslím. Ukáž. Ba, easy. A? Vyzerá, že most sa zdvihol. Ale ja tam nemôžem ísť. Nedostanem ten dolár. Počkaj, ale ja chcem ešte, aby išiel tej druhej čestky. Haló, to som dosral, nie. Nikdy sa nezviem, čo bol v tej druhej česke. Vátor má sere na tejto hre. Ideme doľava a teraz sa dostávame kam. Čo? Ruky sú už uhli, hej? Odišli ruky a tlieskajú si. A môžeme ísť dole a tam je... Čo? To som kde zase? Ja tu, ale ja sa dostanem semka hore inak. Tuto. Aha! No dáme zápas.
Nie, moje uhyby sú neuveriteľné. No, spárujeme a dovidenia. Dovidenia, dovidenia, ďakujem za penieži. A už nám uhla jen tá ruka, dúfam, že labuť a labuť sa znova spamätala a ideme tam. Poďme, Chris. No, ideme, nie? Nechám sa voziť rád. Nejaká dlhá rovná cesta, to nebude len tak. Nejaký tieň máme na sebe. Niečo na nás zrá tieň, čo to je? Ja nemôžem vyrobiť. Chris, hej, Chris. Urbička skončila. Ajajaj. Ty, je to divné povedať, ale... Rád s tebou trávim čas takto. Čo? Rád sa, jak sa červená. Cítim sa tak rovnako. A? Som šťastný, že toto počujem, Chris. Keď sme sa prvýkrát stretli, tak som bol strašne nervózny z tých prvých dojmov. Dokonca som si skryl tvár, aby si nevidel. To viem, to bol ten oblečok tento. Pamätáš? Čo mu rázne schovával celý čas. Ako by som sa mohol stať ich priateľom? Všetko, čo som robil, bol dobrý. Proces som bol dobrý. Ale začínam si uvedomovať byť kamarátmi. Je viac ako toto, nie? Zuzka niekedy nie je taká dobrá. Ona je strašne taká sebecká, taká drzá, taká sarkastičná. Ale nie je to super, že ona je... Ona je ona? Že akože čo je ona? Sama sebou? Alebo čo mám to chápať? Na tým dneska rozmýšľam. A samozrejme, Chris, je dobré, že si tu. Ty si ty. Že ty si ty. Je dobré, že Ralsei je Ralsei. To sú debaty. Čo? Nikto toto nikdy nepovedal mne toto predtým. Ja myslím, že všetko je prvýkrát niekedy, ale počo to o teba? Znamená to veľa. Rozmýšľam, aké je to byť Ralsei ako Ralsei? Aké je to byť ako Ralsei? Toto sú debaty, ty vole. Prepáč, normálne nechal som sa uniesť. Poďme si užívať cestu, Chris. Užívam si cestu, dobre, nie? Čaj dopitý, dáme si vodu. A teraz čo? Wow, Chris, pozrieť na tieto všetky domčeky. Rozmýšľa, čo by sa stalo, keby zmeníme všetky farbu? Nie. Goha, čo to počujem za hlas? Nie. Goha, títo červy. A nerozumiem, čo hovorí. Zase idiot. Senet latest of me, dlho ma nevideli, alebo čo? Ty si mi chýbal. Čím sa hojeť? Zdravstvujte, dementi. Ste pripravení vidieť David Jones Lockre? Vôbec neviem, čo trepeš, ty idiot. Môžeš prestať hovoriť týmto dementým prízvukom? Rio! Samozrejme. O, pán Rooks, už si pamätám, Lancer, nie je mu dobre. Oho, skúšali ste ho vygrgať, alebo čo? Dajte mu trošku stredovekého. Kinge zázvoru? Počkajte, nemám čas strácať tu čas. Musím si podmaniť tento ostrov a poraziť vás. Potom je darovať tento úžasný ostrov ako darček. Krásny kráľovne, ktorá vás mení tým, že vám urobí Left Hand Man. Left Hand Man? Však to je z Henryho. Left Handed Man. Či jak sa volal, tak nejak, ne? Ja budem ultimátny minion. A teraz ma nezničiť, hej, čelte. Túto destroyer. Proste jemu. To, čo tam máš? Neviem, čo táto vec. Toto znova, to nie je to, čo som kreslil v minulom Deltarune. To by podľa mňa vyzeralo takisto, keď mám ten save. Tá kačka, čo som kreslil, nie? Ha, zavidíte, mi môj vražedný stroj. Zrejme vás tým, je to od bohov. Moment, som to zložil späť z kráľovského odpadu. Z minulé kamitoly. A fixol to. Aby som vás zerval, ja si to prekladám po svojom, hej? Je to ten odmetnutý dizajn, ktorý sme my spravili. A tento prístroj riekne vás, budete čeliť môjim nábojom. No a poď na to, ty hovno. Wow! Debilko, znova na scéne. Oj, aký som boli kamaráti, hej? A teraz kráľovná hovláda normálne špina. Škoda, že ako je tá kapitola nová a nie je tá moja kačka z kapitoly 1. Nevadí, ale predstavíme si ju tam, hej? Take House? To je čo? Take House a Ralsei Distract. K
Claim with Y? To co hráme za hru? Too far from your territory, to je minihra. To je tvoje a ty to claimneš. Domček, a ty hráš domčekovou hru. To je cool. Hrál si odlakal Rogue'sa, takže daj o jeden do menej ďalší ťah. Jaká hudba. Rogue sa vyslal ako Rules. Art simple. Obsadzovať domy. Kto ma najviac vyhráva. Easy. Vyjímame sa do toho obsadzujeme domy. To sa mi ľúbi takáto minera. To je dosť dobrý súboj. To je teraz najlepší súboj v hore. Čo si? Dobre, ideme na to. Take House 2. To stojí už TPčka. Alebo Take House 4. Bereš až 4, hej? Raz. 2, 3, 4, cool, dokončené, stále to tepečka. Za chvíľku bude víťazstvo moje. A kráľovna má spraviť svojim left-handed menom. On bral iba 2, hej? Srdce sa podobajú tie ľubičky, to sa mi na tom ľúbi. Ale ujímaj sa, ty kok. Som aj tepečka nezískal, potrebuješ viac Residential Zones. Bereme jeden dom, hej, a Ralse skús asi oliečiť nie. Nebudeme distraktovať, ale skúsime vynechať jeden ťah, nech zrobíme TPčka. A sústrediť sa viac na TPčka, hej. Kart, čo zostane, ak vyhráme? Oho. Asi nevyhráme. Ti chce povedať, bereme TPčka, hej, treba sa utesne vyhýbať. Nech máme členia TPčo, 40%, výborne. Tvoje mesto, chýba mu public transport. Bereme 4 domy. Nemôžeš stavať na cudzom teritóriu, takže vlastne našim cieľom je, jak v AZ kvíze ho vyblokovať proste, nie? Keď urobíš toto a toto, tak on sa nedostane hore. Vlastne musíme vyhrať, lebo už budeme mať viac ako polku. Už teraz nebude mať on viac ako polku. Tak to už vyhráme, to je easyčko. To už som vyhral jak v AZ kvíze, keď ho odsekneš. Vieš ako? Stop! Zastavujte stávanie domov, ja musím vyhrať! Nevyhráš, už nemá šancu. Už teraz si prehral, ty debilko. Už sa obsadil polku. No maje, že ja som smart a ty si chuj. Potrebujem viacej komerciálnych zón, to je neviem čo je, ale ja už nemusím stavať. Ja dám v tomto momente iba jedno stavanie bez TPčok a tu dáme defense. Nech máme TPčka a môžeme sa oliečiť. Bam! A ideš. Harst of the portfolio, neviem čo je, ale ber si tie domy. Moje už nezobereš. Lebo chápeš, ty môžeš brať iba tie, ktoré sú vedľa tvojich. A to už on nemôže zobrať. Takže bereme znova iba takto jeden domček a necháme sa oliečiť. Heal, Ralsei, hej. Bam, postav si domy, ty idiot. Go for my caravan, už nemáš kam ísť. Máš posledný dom, ktorý môže postaviť. Nasperáme trošku TPčok, hej. Easy. Bereme jeden dom a dáme heal na Chrisa. Bam, a zrejme sa čo teraz spraví. On už môže iba jeden mať, hej. Vyrieš, nebude pucle, dementi. Jaké pucle, si skončil si. Už to pochopil. Vyzerá to, že hra je u konca. Počkaj, ale ja ešte chcem stávať. A ja mám najviac pozemkov. Zastavte súboj. Nie, ja ešte môžem stávať, ty idiot. Som vyhral. Čo? Konečne som vyhral. Nevyhral si, ty idiot. Aký to pocit červy? By najlepší, by najlepší. By zničený kráľom puclí. To je debilko. Takže, čo nastane teraz? Čo? Máš viac domčekov, tak... Čo to vlastne robí? Som rád, že sa pýtaš. ty nemáš žiadny plán, že? Zavri tvoju papodu a čel moje naozaj z tej sile. Držte sa, červi. Naozaj z tá sila Rougarda. A bože. Don't fuck a. O, to je správne. Rol nie je kompatibilný s týmto svetom. Pome, Chris. To je debilko. Však on je tiež z toho minulého sveta, ja takisto jak Lancer, ale stále to Ralsei, nechápem, kto je Ralsei. Kto to je? To bude ešte, dúfam, že veľké odhalenie. To čo je tu, fotka? Fotka ma je na lauti. Vyzerá, že táto jazda už na chvíľku končí, Chris. O, je to kamera. Mali by sme zapozovať? Peace sign, hug Ralsei, rude gesture. Chris. O.
ty si naozaj odspočil toto? Nie. Poďme. Jak sa začervenal, čo? Toto čo? Vy ma tu len tak jehať, ve? Vy mi neukážete ani obrázok? Dedilko, to bolo cool, to bolo cute, normálne. To bola pekná jazda, nie, Chris? No, najkrajšia bol v živote. No a toto vyzerá celkom akože tak tajomno. Chris, isto rozmýšľaš, ako sa má práve Zuzka? No, nebudem hnusný, to si necháme až na genocídu. A takže potom, prečo nezavrieme naše oči? A pomyslíme si, čo asi robia. Nie, teraz zavrieš oči a budeš hrať za Zuzku, nie. Však to je Noelle a ten ksír vľavo z tej hádanky. Čo si? Aký to divný mesiac. Ako keby som taký nikdy predtým nevidela. Tento svet. Prijal by som si, aby ho Des mohol vidieť. Des, ten december, alebo tá sestra. Neviem, či je to sestra alebo brat. Je tam niekto? Oh! Počkať, čo robíte? Hej, nemôžete chytiť niekoho, kde je už chytený. Aha, práve došli. Zuzka, ty si ma zachránila! Jak odhodila tú sekeru? Nezvykaj si na to. Okej, ja nebudem. Jaká vytešená Noelle, to je tak cool scénka. A hrám za... Nie, nehrám za ňu ešte. Cool mesiac. Áno. Ale kde je on, Itrolo? Ale je divný, nie? Ako sme sa sem dostali? Čo je vlastne toto miesto? Je to... Dark World, Evil Queen Castle. Dark World? Ty si... Magma Sen. Čo? To je pravda. Ak si ty tu, tak to musí byť Sen. Čo? Myslím to tak, že naozaj sa Zuzka by ma nikdy nezachránila, či? Ale zachránila, Zuzka stáva lepšou osobou normálne. Ona by sa o mňa asi nezaujímala. Čo? Prečo by si na takéto myslela? Ona sa o nikoho nezaujíma. Okej, to je pravda, ale... Čo je pick it on? Faka. Pick on je niekoho kritizovať alebo nejako urážať. Rozmýšľala si niekedy, prečo Zuzka nikdy ťa nezhovaďovala? Alebo jak to má preložiť? Celý čas. Možno je to preto, že ona prichádza prvá do triedy. Ty si je boj čas jednu svoju ceruziek. Takú tu demente vyzerajúcu. A aj keď nechutila ako cukríky, tak ona si pamätala tvoj úsmev a... Ja teda, keď Zuzka došla do triedy, nemala ceruzku, tak táto jej pojíčala ceruzku, ktorá bola nejak cukríkom a pamätala si jej úsmev a... Rozhodla sa, že ťa spárne. Vieš. Ako celý ten rozhovor je o tom, že Zuzka hovorí, že vieš prečo som ťa nezhovaďovala nikdy, pretože raz je pojíčala nejakú ceruzku a rozhodla sa byť k nej dobrá. To je naozaj špecifické. Áno, áno. Počkaj, ty si zjedla tú ceruzku? On vyzerá ako cukrík. Prosím, máš ceruzku, čo má na sebe ako nejaké také cukríkové veci, ona to zjedla. A nechutila to ako cukrík. Nemyslím, že... Pozri sa. Áno, snívalo sa ti o mne veľa? Čo? Okej, je čas, vrátiť sa k môjmu projektu. Okej, Zuzka, hýti ma svoju sekeru a zabuď ma. Počkaj, nie, to nemôžem spraviť. Čo, prečo nie, je to iba sen? Nechceš, prosím sa, pobaviť ako vácej? Myslím, že Berli bude čakať dlhšie. Okej, pol metra od ťa tu do faka. Všetko, čo musím spraviť, je ísť doprava cez toto. To čo je? Cez to srdco, pokryté tým veľkým londýnským okom. Na čo čakáme? Pomená to! Prepač! Kusenka, sú na tom londýnskom oku. Čo do faka, mám robiť tuto? No faka, Chris by vedel, čo robiť. Zežrať nejaké mos. Možno by Chris nevedel, čo robiť. Ja som poradil zle. Takže,
tieto kolesa, normálne sa až zamyslíš, že na čo boli robené autá, či čo? Na čo stavali, čo to, čo? Je to iné ako jazdiť autom. To je, bojíš sa výšok? Ja neviem, čo sa bavia vôbec. Nie, ale my milujem výšky ho. Ty sa trasieš. Ja sa nebojím výšok. Možno sa trošku bojím, ale aby som sa priznal, mám ráda také strašidelné veci. Čo myslíš? Keď sme boli mali, tak moja sestra sa postavila. Čiže z tej apči ostala hore? Ja ostala hore a ostala pozerať hororové filmy. Najprv sa plakala, ale potom som si to užívala. Bola som taká uspokojená s tým normálne. Uspokojená? Ja mám tiež rada slíz a krv. Je to strašidelné, ale môžem to jednoducho vypnúť. Nie, teraz sú najviac ľudia strašidelní. Ty nemôže vypnúť, no? Môžeš povedať, že myslíš mňa. myslel som aj teba, ale to je to, čo je pekné o tebe, vieš? Pekné? Čo to znamená, lufáka? Ty si tak dobro strašidelná. Nebojíš sa porušiť pravidla, vieš? Práve sa by som videl robiť také crazy veci ako ty. Do something crazy. Takže, ak ty vieš spraviť niečo crazy teraz, tak čo by si spravila? Tak ja by som vyskočila z okna. Čo? Je to sen, že? Není to sen. Naraz to mi veľké ani nie krídla. A vyletím tak vysok, ako viem. Nechám všetko za sebou. Nebožiari ako holiné svetla, prázdninové svetla. To je krásne. Počkať, stále vyskočíš, či? Nesľubujem. Zuzka, čo si myslíš o tom výhľade ty? Ja, romantik nie je cool. Vidieť všetko také malé, cítim sa potom, že som nejaká taká súzizila, alebo niečo, že môžem zervať celé mesto. Zuzka! Čo? Je byť súzizilou, je to na čo myslíš veľa? Ako klamať. Nie, iba som si to teraz vymyslela. Ona by si často na to byť susízila. Toto robí tvoj chvost, keď klameš. Hej, nekúkaj sa na môj chvost. Ja nemám chvost, je to časť tvojho sna. Naozaj, prepáč. Toto celé predstava nás dvoj, ale to naozaj. To musím pozrieť v naozajstnom svete. Hej, nerob to. Zoska, všetké pohode. Pozri, ja iba nemám rada, keď o tom ľudia vedia. Dobre, tak myslím, že je to ale pekný chvost. To je jedno. Čo je vagink? To je nejaká debata divná, ľubí sa mi to. Sa vrtí. A ideme ďalej. Toto bol cool rozhovor, ľubí sa mi to. Niečo iné zase. Prestať sa trasť. Už mi tu je dobre. Nečieš. Čo? Aha, sú tam. To nebolo až také zlé. Áno. Čo? Ak by som mohol snívať takto každý deň. Možno. To nebol sen, vieš? Zuzka. Možno niekedy môžeme. What the fuck? Mne sa snad sníva už. Noelle, moja lady, kavaléria, dorazila zachrániť ťa. Dobrá časta ich skončila. Dobrá časta skončila, došla Merle. Ja skapem. To je dobré, Merle pomôže, sme spojenci. Áno, nestrachuj sa, Noelle, teraz som už sprostý. Je dobrý. Pozri. Musím ísť zachrániť deň, okej? Okay? Čo? Veľa šťastia, Zuzka! Okej. Okay. Nugget boy, je to na tebe. Nugget boy. Nechaj to na mňa, drahá Zuzka. Okej, okay, to je jedno. Nech ťa múdrosť prevádza. Čau, Zuzka, aká skokánka. Odišla ste predtým, ako som? Nole, je to ťažké povedať. Urobila si pre mňa strašne veľa a ja... Noelle, prepáč. Berdy, ty sa naozaj ospravedlňuješ? Ďakujem, rozumiem, vieš. Ty si vždy veľkom nedobrý, keď sme to boli len my dvaja. Chcel si spraviť šťastný svet pre mňa.
Ja som rada, že si uvedomil, že je to nafaká. Nápad. O, čo? Ja myslím, áno, chcel som to spraviť a ospravedlniť sa za to, ale chcel som sa aj ospravedlniť. Čo? A for leading you on, že ju navádzal tako, alebo čo? Navádzal ju, hej? Vedel som, že mi vždy pomáhaš iba kvôli tomu... Že si čo, malá kráž na mňa, toto pochybujem. Čo? Prepáč, nechcel som, aby sa cítil zahámbne. Je to pochopiteľné, ale musel som kde povedať, že ja... Vážim si naše kamarátstvo, takže ja... Čo? Teda cítiš, že musí predstierať tieto opetované pocity? Čo si on vymýšľa? Čo? Ale ja... Ja som nikdy, nikdy... On si nechal to povedať. A ďalej som myslel, že my... Objavujeme niekoho iného pre mňa? Čo? Ja, že on našiel si niekoho iného. Prosím, nežiarli. Čo? Zuzku. Čo? No faka, čo? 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 Čo hovoríš, ty debilko? Takže to je to, prečo? Geronimo! Chýbali ste mi. Chýbal som vám tak. Jasne, že nie. Robím si srandu, to bol sarkazmus, chýbal asi mi. Musíme zapracovať na našej dunáške. Delivery. Každopádne pove. Toto bolo čo? To čo bolo ten Berli? On si myslel, že po ňom ide Noelle, potom že musel spraviť, ale teraz chce Zuzku. A pritom jeho nikto nechce, je idiot. To čo je? Povedz to uložiť každopádne. Čili sú spolu, ale vietor fúka chladne. Sú naplnený nejakou tou silou. Safe. Výborne, chlopci! A tu by som sekol tento druhý part. Ja neviem, kde som už predelil ten predložný, točil som to v kúse 2 hodiny. Strašne som to užil dneska. Pecka, to bola super. Snáď to páčilo aj vám. Agej, lajky, odberi značky. Majte krásny deň, tíme sa na ďalší partík s vami. Lúčte s vami Filip po 558 minútach. Čus. Strašne cool. Užívam sa strašne tento príbeh. Úplne také divné, ale dobre spravené. Pecka je dievať. A hlavne tá časť táto s tou Noelle, Zuzkou a Berlim, že to bolo aký predstavil, hral som to úplne... Teškám sa už na budúce.